10% respondentov. Stále silnejší je však ultrapravicový Jobbik, ktorý podporuje 18% voličov. Niektorí poprední predstavitelia nemeckej koaličnej SPD a tiež zelení naznačili, že Berlín by mal zvážiť vyplatenie reparácií Grécku za škody spôsobené počas nacistickej okupácie, čo je však v rozpore s oficiálnym postojom vlády kancelárky Merkelovej, ktorá takéto návrhy odmieta. Pri dnešných bombových útokoch v irackej metropole Bagdada jej okolí prišlo o život najmenej 9 ľudí, 30 ďalších je zranených. Zajtra bude jasno až polojasno, 6 až 13 stupňov, teraz je 16 hodín 33 minút. Zelená vlna. Na cestách pribudli nové nehody, stály a uzavretý aj úsek pri Trstíne, aj o tom práve teraz. Používateľe navigácie Waze upozorňujú na nehodu v Bratislave na Ruženovskej pri nemocnici v Starom Zmestách. Nehodu hlásite aj na Tornadu, takže ten je prehľadný.